Čaute ľudia, moje meno je Modrovky a vás vítam pri ďalšom v poradí druhom mojom videjku na tomto kanále. Bude to môj prvý challenge a nebude iba jeden, ale bude ich rovno 5. A ešte vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za ohlasy k prvému videjku. Video máte ho dole v popisku videjka. Pre mňa je to proste neopísateľný pocit, keď vám na všetkých sociálnych sieťach píšu ľudia, že pokračujú, neopávaš sa prestať, aké bude ďalšie videjko a proste sa pýtajú len tieto otázky. A ja vám strašne veľmi pekne ďakujem za podporu, že ma podporujete a kanály a toto videjko môžeme brať aj taký menší špeciál. Tak, poďme sa pustiť na to. Prvý challenge tu máme Cinnamon Challenge. Neviem, či som to dobre povedal, určite nie, ale to nevadí. Je to asi najznámejší challenge na internete. A je to vlastne škoricová výzva, kde si dám takúto lyžičku škorici. A ja to nemôžem ani zapiť, ani nič iné s tým spraviť, tak poďme sa pustiť na to. A držte mi palce. Baba. Vonia to pekne. OK, takže lyžička škorice tuto a môžeme ísť na to. Som rozsypal, to si nevšímajte. Idem na to. Keďže ten prvý challenge nám trošku viacej nevyšiel, skoro som sa zadusil, tak vás vítam pri druhom challenge s názvom Saltine Challenge. A bude to vlastne o tom, že musím zjesť 6 takýchto keksíkov za 60 sekúnd, čo je vlastne minútka. Držte mi palce a poďme na to. Idem na to. Dobre, takže druhý challenge sme zase nezvládli, ale to nemení nič na situácii, že neviem pokračovať. Ideme na challenge číslo 3. Tento challenge má názov Chubby Bunny Challenge a ide o to, čím viac napchať týchto marshmallow do úst a musím vždy vysloviť slovo Chubby Bunny. Poďme na to. Prvý marshmallow. Chubby Bunny. Easy. Prvý. Chubby Bunny. Tretí marshmallow. Chubby Bunny. Štvrtý marshmallow. Chubby Bunny. Už je to hard. Piatý. Chubby Bunny. A asi posledný šiestý. Na. Chubby Bunny. Dobre, takže tretí challenge nám vyšiel tak, no v pohode. Dali sme 6 marshallov do úst a dúfam, že tento challenge bude lepší. Ako môžete vidieť, máme tu 2 mlieka. Ale čo s nimi? Musíme ich vypiť. A bez toho, aby som sa zgrcal. Let's do this. Zime. Jeden pohádáme sebe. Číslo 2 ide.
to sme zvládli. OK, takže máme tu posledný challenge. Sa rovná asi najhorší challenge videu. Aj keď ten prvý so škoricou bol fakt hard shit, ako niečo strašné, tak, ale toto bude podľa mňa ešte horšie. Čítal som na internete, že vraj z tohto sa mám asi zgrcať a neviem to tu rozoberať. Challenge sa volá Banana Sprite Challenge a ide vlastne o to, že musím zjesť banán a rýchlo ho zapiť Spriteom. Posledný kúsok banána. Teraz prichádza na rad Sprite. Ako som vám hovoril, tá reakcia naozaj funguje. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, koment, odber, zdieľať a všetko, čo sa dá. Zatiaľ sa majte. Čaute.